Aha, ty prawie jeszcze, żeby nam zmusiło. Ja každý deň cestujem vlastne z Bardejova s jedným kamarátom, ktorý chodí autom. No a v ten deň som si tak vstal v pohode, si myslím, všetko v poriadku, stíham, chodíme o 6:45 a zrazu mi prišla SMS-ka a ten kamarát píše, že on zaspal, takže ideme až 7:20. A ja si to tak čítam a rozmýšľam, nemal som ja niečo dneska vybaviť? A potom mi to došlo. A vlastne pán Boh zariadil ešte skôr, ako ja som sa zobudil, on už zariadil veci, proste vedel, že ten kamarát zaspí a ja budem môcť spokoj zaniesť to auto do opravy. Takže zaniesol som auto a stihol som aj jeho. A tak som si uvedomil, ako fakt, ako pán Boh myslí na veci dopredu, pred nami. A bol som za to veľmi vďačný a takto mi zažieril Kristus, to bolo v útorok. Tak si hovorím, wow, tak to začína, čo bude na konferencii. A myslím, že dneska to bolo veľmi požehnané. Chcel by som sa na začiatok teda modliť, aby prosiť požehnanie aj pre tento večer. Dobrotivý Bože, ďakujem ti za to, že môžeme tu na byť, tvoriť spoločenstvo, tvoriť jedno telo tvoje, Kristovo. A tak ťa prosím o to, aby si tu bol prítomný, aby tvoj duch tu konal, aby si hovoril aj cez Kurta Westmana dneska, aby naozaj tá zvesť k nám išla priamo do našich srdc a prehovárala. A ak sa ešte niekto doteraz nezobudil, aby práve to bolo to slovo, ktoré nás zobudí. Pane Ježišu, konaj svoje dielo tu na tomto mieste. Amen. Po tvoje krídla sa skrývajú.
každý môj kút, vieš, čo v srdci nosí, o čom najviac túžim, pre teba domov slova, si rovne prameňom si, teba vždy načerpám, kryjem spomanú nemôžu nahradiť mi to, čo pri tebe mám. Kúča nekrieš dosnými tvoj, roz pestrým krývom hviezdom. Si všetko, o čom túžim, pre tvojom tvoru môj sám. Vidíš každý môj kút, vieš, čo srdci nosí, o čom najviac túžim, pri tebe domov svojná, si vo mne práve nosí, u teba vždy načerpá, ukryje spomanú tvár. Dnes večer bude kázať Kurt Westman. A Kurta asi veľmi predstavene netreba. On už na Slovensku bol veľmi veľakrát, aj na tejto konferencii bol veľmi veľakrát. A ja sa te, Kurt, chcem spýtať na začiatok teda, že či si pamätáš, kedy si úplne prvýkrát prišiel na Slovensku? Ja mám veľmi dlhú pamäť. Pri tom, že je to Švéd, ktorý pôsobí v Norsku so srdcom na Slovensku, no ale že či je niečo ešte také, čo o ňom nevieme. Mal som silné bolesti hlavy o
18 mesiacov a počas jedného mesiaca mi všetky vlasy zbelali. Takže nemyslíte si, že moje vlasy sú sivé, pretože mám prísnu ženu. Dobre, a aké tri veci na Slovensku sa ti páči úplne? Det första är att jag läste lite om historien till reformationen och smärtan som följde med det. Ja, napríklad jedna vec, ktorá ma zaujala, bola keď som si čítal o reformácii na Slovensku a o tých bolestivých zápasoch, ktoré potom nasledovali. A to vlastne sa dotklo tak môjho srdca. Därefter möter jag slovakiska folk, unga och äldre, som jag har lärt mig av. A tá druhá vec je, že keď som stretol tých slovenských ľudí, aj tých starších, aj mladých, a veľa som sa od vás naučil. A tá tretia vec je, že mne naozaj Pán Boh zjavil, aby som sa angažoval tu u vás na Slovensku. Ďakujem. Dobre, tak toto bol Kurt Westman, no a môžeme sa tešiť na slovo, ktoré má Pán Boh cez neho dneska ešte pripravené teraz. Na Facebooku má stránka Chcem viac nejakých okolo 900 fanúšikov skoro. No, na tej stránke 5-krát do týždňa pribúda nový obsah, či už prednášky, kázne, alebo videá, aj takéto. A ešte čo je taká novinka, ale máme tu na Doda a ja som sa ho chcel tak opýtať, že aký bol úplne najúspešnejší článok na Chcem viac? Kedy? A prečo si myslíš, že bol najúspešnejší? To je rozšírená otázka, ktorú ja som dostal. A najúspešnejší článok, teda najčítanejší, bol 10 vecí, za ktoré sa môžete modliť pre svoju manželku. A niekedy minulého roku sme ho dali. A
Čo myslíš, že prečo? Ja mám viacero teórií. Ja mám viacero teórií na všetko. Ale tá najkrajšia je, že muži sú strašne múdri. Ja som sa totiž oženil minulého roku. A odno niekedy večer som si uvedomil, že čo som vlastne sľuboval pred Bohom a pred ľuďmi. A som si uvedomil, že možno dneska by som to aj dokázal. Ale až kým nás smrť nerozdelí, to je príliš ťažké, lebo aj keby som stále chcel, všetci, ktorí ma poznáte, viete, že až taký schopný nie som. Ale čo spraví múdry muž, ktorý je postavený pred problém, ktorý nedokáže zvládnuť, je, že bude volať k tomu, ktorý má moc to vykonať. Veľmi múdry muž bude volať ešte predtým, ale až taký múdry nie som. A moja tá pekná teória je, že 10 tisíce mužov, 10 tisíc má čítaní ten článok, 10 tisíc mužov si uvedomili, že toto je veľmi dôležité, najdôležitejšie, že čo môžu spraviť pre tú svoju milovanú je volať Hospodinu s jej menom. To je moja teória. Zaujímavá teória. A chcel by som sa ťa opýtať, že prečo vlastne robíš Chcem viac? Mi povedali, že to mám robiť. Nie. V skutočnosti, ja mám ten problém, a možno viacerí z vás, alebo vaši synovia a dcery, že veľa času trávim na internete. A ja som rozmýšľal, viete, keď napríklad čítate noviny, sa dozviete, čo je nové vo svete. A Chcem viac je taká stránka, kde sa nedozviete možno, čo je nové vo svete, ale sa dozviete možno, ako lepšie by ste mali žiť podľa Božej vôle. Čo je oveľa užitočnejšia informácia ako to, čo sa deje vo svete. No a už teraz mám taká otázka do budúcnosti. Čo myslíš, aká je budúcnosť Chcem viac? Respektíve, ako by si chcela, aby vyzerala tá budúcnosť Chcem viac? No v základe, akože mnohí mladí ľudia, ja keď som bol mladý, sme chceli zmeniť svet. Mne už sa to podarilo, lebo 10 tisíc mužov, čo sa bude modliť za svoju manželku, akože to musí. A ešte jeden článok potrebujeme uverejniť, a to je, že by naučili tí mužovia potom svoje deti sa modliť za tie veci, ktoré majú vo svojom živote, a tým pádom môžeme končiť. Dobre, ďakujem Dodo za rozhovor. No a teraz by som chcel pozvať na pódium Marušku Kožlejovú. Možno niektorí ju poznáte lepšie, možno niektorí nie. Maruška študovala literatúru a umenie. Je to spisovateľka a vlastne píše od 9 rokov. Vydala už dve zbierky básni, myslím jednu knihu rozprávok. Vítaj, Maruška. A myslím, že aj také rozprávanie o prebudení v Kukovej. To, ako chytať v žite sa to volalo, myslím, že tak. No a najnovšie aj takú knihu, ktorú doniesla nám ukázať. Ďakujem, vo vitríne, ktorej je spoluautorkou, myslím, že ešte ďalšie 4 dievčatá s ňou spolupísali tú knižku. No a túto knihu vydalo Slovenské evangelizačné stredisko. A ja sa ťa, Maruška, chcem opýtať, že prečo ste vlastne práve EVS-ko oslovili, aby sme vydali tú knihu? Ja mám veľmi pozitívny vzťah k evangeličnému stredisku, Slovenskom evangeličnému stredisku, a veľa mojich priateľov tam pracuje. A tak som veľa počula takých aj zákulisných vecí, že ako to funguje, koľkokrát denne pijú kávu, koľko koláčov, z akých cukrární si kupujú a medzi tým, že aj pracujú a čo robia. A bolo mi to veľmi sympatické a vedela som aj, že vydávajú skvelé knihy. A táto kniha je taká trošku iná, nemá len taký zámer umelecký, ale je to naozaj kniha pre, čo sa týka učenictva, taký konkrétny materiál, s ktorým môžu dievčatá pracovať, aj mladé ženy pracovať. Takže tak som dúfala, že sa Slavovi tento nápad bude páčiť a páčil sa mu, tak sme sa pustili do spolupráce a prestrih o rok neskôr je tu táto knižka. Úplne čerstvá, v podstate vyšla len pred pár týždňami. Skvelé. A vy máte taký špecifický spôsob, akým predstavujete tú knižku. Vlastne aj dnes večer to bude, volá sa to, že Soare. Prečo by sme si to nemali nechať ujsť a čo to vlastne je? Áno, volá sa to poetické soiree, to je z takého francúzského slova, znamená taký poetický večierok. A pre vás, ktorí možno máte radi literatúru alebo umenie, tak takým iným spôsobom chceme hovoriť o pravdách, ktoré nás Pán Boh učí, cez básne, cez rôzne príbehy, cez svedectvá, cez hudbu, cez piesne.
A tak sme si pripravili niečo dnes večer po programe, keď skončíme tu o 9:00, tak 15 minút na to by sme chceli vám už takým iným spôsobom povedať, možno, že čo nás Pán Boh učí, čo my sa snažíme medzi mladými ľuďmi robiť. Takže to je poetické soare, môžete vyskúšať to vidieť, že o čom to celé je. Ale chcela som vás ešte aj povzbudiť, že tá kniha síce sa píše, že je pre dievčatá od 16 do 22 rokov, ale nie je to len takto limitované, je to naozaj kniha pre ženy. Aj sme veľmi radi, že aj sestry farárky ako Olinka Kaňuchová a Martinka Rumanová z Veľkého Krtiša nám mohli pomôcť to aj recenzovať, aj prechádzať tie prípravy tých skupiniek. A dokonca pri kapitolách, ktoré sú hodné aj pre mužov alebo pre chlapcov, je tam také malé autíčko označené a tie kapitoly si môžu čítať aj muži a malo by to byť v poriadku, malo by to zvládnuť. No, tak ďakujeme veľmi pekne za toto predstavenie. Ak to chce vedieť viac, tak si teda srdečne pozvaný na soare.
Boží pokoj nech je s vami. Budeme volať k Bohu nášho života. Pane, modlíme sa o ticho, ktoré je z neba. A ďakujem ti za to, že si išiel na smrť pre moje hriechy. A vstal si na moje ospravedlnenie. A opäť prídeš, aby si si ma vzal domov. Ďakujem ti za to, že si tu prítomný. A že si tu, aby si menil naše životy. Pane, daj, nech sme otvorení tvojej pomoci. V Ježišovom mene, amen. Budem teraz čítať z Efeským 5. kapitolu. Verše 14 až 17. Lebo všetko, čo sa stáva zjavným, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaspie sa ti Kristus. Prísne teda dbajte, ako obcujete, nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumejte, čo je vôľa Pánova. Amen. Stå upp och Kristus skall lysa på dig. Vstaň a zaspie sa ti Kristus. Det är den allmäktige evige Gud som kommer med denna utfordring. Tuto výzvu má pre nás všemocný Boh. En utfordring till dig personlig om att ta ställning. Je to výzva pre teba osobne, aby si sa rozhodol. Som Herren ropte en gång genom profeten Elia. Ako keď Pán raz kričal cez svojho proroka Eliáša. Välj idag vem dere vill tjäna. Vyber si, komu dnes chceš slúžiť. Och nu är det dig utfordringen gäller. A táto výzva je teraz tu pre teba. Stå upp, säger Gud. Boh hovorí, vstaň. Vad vill det säga? Čo to znamená? Det vill säga, la budskapet ifrån evighetens världen. Znamená to, že dovol zvesti zo sveta večnosti mať konkrétne dôsledky v tvojom živote. Že to nebude len vedomosť, ale praktický skutok. Och det betyder att det första steg i denna livsförvandlande händelse. A to znamená, že tým prvým krokom v tomto život meniacom diele, det ligger ganska enkelt i att tillägna sig budskapet. Je to, že proste jednoducho prijímame zvesť. Hör, så ska din själ leva. Počúvaj a tvoja duša bude žiť. Det handlar om att lytte och läsa. Ide o to, čítať, počúvať a čítať. I Lukas kapitel 8 så säger Jesus, ingenting är sjukt som inte ska bli uppenbart. V Lukášovi v 8. kapitole, v 17. verši je napísané, nie je to tajného, čo by sa nestalo zjavným. Heller icke är något jämnt. Som icke ska bli känt och komma för dagen. Nie to skrytého, čo by sa nevyzvedelo a nevyšlo na javo. Se därför till hvordan dere hører. Hľadte tedy, ako počúvate. Se till hvordan du hører. Hľaď, ako počúvaš. För du hører väl? Počuješ však. Och det du hører får väl en konsekvens? A to, čo počuješ, to prináša dôsledky. Eller blir det bara kunskap? Alebo je to len nejaká vedomosť? Du har väl någon du snackar jävnlig med om andliga ting. Máš niekoho, s kým sa bežne rozprávaš o duchovných veciach? För det är andliga samtal, det befordrar vokst i troens liv. Pretože tie duchovné rozhovory povzbudzujú život viery. Och det må alltid begynne med att höra. A vždycky to začína tým, že počúvame.
Det är viktigt att höra. Je dôležité počúvať. Men det är lika viktigt hvordan du hör. Ale je dôležité ako počúvať. För Hebreerbrevets författare fortäller i kapitel 4. V liste Židom 4. kapitole att budskapet de hörte blev till ingen nytta för dem. Je napísané, že tú zvesť, ktorú počuli, im bola na nič napokon. De hörte det sanna och rätta budskapet. Oni počuli tú pravú a správnu zvesť. Men det blev till ingen nytta. Ale bola im na nič. För det smältet aldrig samman med dem. Lebo nikdy sa v nich neroztopila. De bara nickade och sa, gott budskap. Len prikyvovali a povedali, dobrá zvesť. Men det förändrade ingenting i livet. Ale nič sa nezmenilo v ich živote. Jag har ett spörsmål till dig. Mám pre teba otázku. Hvordan är ditt förhåll till Guds ord idag? Aký je tvoj vzťah k Božiemu slovu dnes? Nu har du varit på konferenser så du har inte haft tid att sitta så mycket alene med Guds ord. Si na konferencii, nemal si tak veľa času, aby si sám sedel a čítal si Bibliu. Men sån i vardagen. Ale tak bežne iné dni. Vad är ditt förhåll till Guds ord? Aký je tvoj vzťah k Božiemu slovu? Spiser du dig sulten? Naješ sa tak, že si až hladný? Eller sulter du dig mätt? Alebo hladuješ, až si nakoniec sytý? Du behöver bara hoppa över en par tre dagar så får du ingen lust längre. Vynecháš 2-3 dni a potom už nemáš chuť. Men det hjälper inte hur mycket du läser, hvis det inte får någon konsekvens. Ale to je jedno, koľko čítaš, keď to neprináša dôsledok do tvojho života. Lev i samfund med andre troende. Žij v spoločenstve viery ostatných ľudí. Och så ska du lytte till Guds väldiga utfordring. A počuj Božiu výzvu. När han säger stå upp och Kristus ska lysa för dig. Keď on hovorí vstaň a zaskvie sa ti Kristus. Stå upp. Vstaň. Det är som om Gud säger la det bli allvar med din efterföljelse av Kristus. Ako by Boh povedal, ber vážne svoje nasledovanie Krista. Slut och halte till bägge sidor. Prestaň krývať na obidve strany. Ikke ett ben hos Jesus och ett hos Gud, ett i världen. Nie jedna noha u Ježiša a jedna noha vo svete. Men Jesus helt och fullt. Ale Ježiš naplno. Ta mig på ordet, säger Gud. A Boh hovorí, vezmi ma za slovo. Och du skall få erfara att Kristus skall lysa för dig. A zažiješ, že Kristus cez teba bude žiariť. Husk att detta gudomliga löfte. Pamätaj, že tento Boží sľub, det kan bli en virkelighet i ditt liv. To môže byť skutočnosť v tvojom živote. Sto op fra de döde, säger Gud. Vstaň z mŕtvych, hovorí Boh. Det vill säga det är något vi må välja och bryta upp ifrån. To znamená, že my sami sa musíme rozhodnúť, že od niečoho odídeme. Det är något jag må förlata. Sú veci, ktoré musím opustiť. Det är något jag må välja väck. Je niečo, čo si musím vyvoliť, že dám preč. Något jag må försaka. Niečo, čo musím dať preč. Och det valget och den handlingen är ditt ansvar. A tá voľba a ten skutok, to je tvoja zodpovednosť. Troens liv handlar inte först och främst om kunskap. Život viery, v živote viery nejde o vedomosti. Men om personlig kännskap. Ale ide o osobné poznanie. Hör detta väldige löfte. Počuj toto veľké zasľúbenie. Stå upp och Kristus ska lysa för dig. Vstaň a zaskvie sa ti Kristus. Och det här är speciellt ett budskap till dig som strever. A toto je špeciálne správa pre teba, komu je ťažko. Som sliter med ditt andliga liv. Ty, kto sa trápiš vo svojom duchovnom živote. Ett budskap till dig som icke får det till. To je zvesť pre teba, komu sa nedarí. Det är till dig som føler att mörkrets krafter håller på att kvela dig. Je to pre teba, kto si myslíš, že sily temnoty ťa idú uškrtiť. Men hör. Ale počuj. So sier Herren. Takto hovorí Pán. Stå upp. Vstaň. Ja, men säger du kanske, det är ju nettopp det jag icke kan. A ty možno odpovieš, ale veď to je práve to, čo nedokážem.
Ja i ville så gjerne stå opp med for Jesus. Ja by som chcel vstať pre Ježiša. Men jeg har innsett, jeg kan jo ikke. Ale ja som si uvedomil, že to nedokážem. La meg fortelle deg. Tak ti chcem povedať. Det vet Jesus meget godt. Toto Ježiš vie veľmi dobre. Det er ingen nyhet for ham. Toto nie je pre neho novinka. Det er akkurat som med den lamme mannen du kan lese om i Matteus kapitel 9. Ako keď čítame v Matúšovi v 9. kapitole o porazenom. Det var noen venner som bar den mannen til Jesus. A boli nejakí priatelia, čo priniesli toho muža k Ježišovi. U Jesus je fullständig klar over at den mannen er lam. A Ježiš je jasné, že vie, že tento muž nemôže chodiť. Men Jesus er også klar over kraften i hans eget ord. Ale Ježiš vie tiež, akú moc má jeho slovo. När du kommer tillbaka till ditt rum ikväll. Keď prídeš dnes na svoju izbu späť. Ska du slå upp Matteus kapitel 9. Otvor si Matúša 9. kapitel. Och läs det 8 första vers. A prečítaj si prvých 8 veršov. Om den lame man. O tom mužovi, ktorý nemohol chodiť. Jesus begynner med att tillgi hans synder. Ježiš s ním začína tak, že najprv mu odpúšťa hriechy. Vi kan ha mange problem og smerter i livet. Môžeme mať veľa problémov a bolestí v živote. Men det er så viktig å være klar over at det grundleggende, største problem er synden. Ale je dôležité, aby sme vedeli, že ten najhlbší náš problém je hriech. Og derfor begynner Jesus der. A preto Ježiš začína tam. Kan du tenke deg den lame mannen? Predstav si toho muža, čo nemôže chodiť. Såret i sin samvittighet. Je mu ublížené, alebo trápi sa vo svojom svedomí. Also stemmen som sier, Gud kan ikke hjelpe en slik som deg. A počuje hlas, ktorý mu hovorí, Boh nepomôže takému, ako si ty. Derfor begynner Jesus med å utslette hele hans syndeskyld. Preto Ježiš začína s tým, že vymazáva všetky jeho hriechy. Han tok alle syndene vekk. Vzal všetky hriechy preč. Also sier han, stå opp, ta din seng og gå hjem. A hovorí mu, vstaň, zober svoju posteľ a choď domov. Och så står det, och han reiste sig och gick hem. A je napísané, a on vstal a išiel domov. Vem reiste sig? Kto vstal? Den lame mannen. Ten porazený, čo nemohol chodiť. Du ser det att när Jesus kommer med sitt ord. Keď Ježiš prichádza so svojím slovom. Så sker det ting i ditt liv som du ikke kan. Tak sa dejú veci v tvojom živote, ktoré nedokážeš. Makten ligger i hans ord. Moc spočíva v jeho slove. I budskapé, i evangélie. Vo zvesti, v evangéliu. Evangelietum syndernes tilgivelse. Evangelium o odpustení. Halleluja. Halleluja. Tenk, alle mine synder genom hele mitt liv er utslett. Predstav si to, všetky moje hriechy počas celého môjho života sú vymazané. Ja står her med en sjel hvit som snø. Ja stojím tu s dušou bielou ako sneh. Ikke fordi jeg aldri har falt. Nie preto, že by som nikdy nepadol. Men fordi jeg har møtt han som har makt å tilgi synd. Ale preto, že som stretol jeho, kto má moc odpustiť hriechy. Og så er mitt spørsmål. A moja otázka je. For når Gud sier, stå opp. Keď Boh hovorí, vstaň. Så er det ikke en förmaning om att du ska ta dig samman. Tak to nie je príkaz, že pozberaj sa. Men det er et tilbud om hjelp. Ale je to ponuka k pomoci. Det er kraften som får den lamme å reise seg. To je Božia moc, ktorá robí to, že ten, kto nemôže chodiť, vstáva. Og mitt spørsmål er, a moja otázka je, har du tenkt å ta imot Jesu tilbud i kveld? Rozmýšľal si nad tým, že príjmeš tú Ježišovú ponuku dnes večer? Skal denne kveld bli en vendepunkt i ditt åndelige liv? Má byť tento večer bodom obrátenia v tvojom duchovnom živote? Eller skal du vrake hjelpen, fordi det koster for mye å følge Jesus? Alebo odmietneš tú pomoc, pretože to stojí veľa nasledovať Ježiša. Husk at det koster mye mer å ikke følge ham. Ale pamätaj, že stojí to ešte viac, keď ho nenasleduješ. Det var som noen sa. Niekto raz povedal. Hvis du møter meg og glemmer meg, har du ikke tapt noen ting. Keď ma stretneš a zabudneš na mňa, tak nic nestratil. Hvis du møter Jesus og glemmer ham, har du tapt alt. Ale keď stretneš Ježiša a zabudol si na neho, stratíš všetko. Stå opp og la Kristus lyse for deg.
Vstaň a dovol, aby zažiaril ti Kristus. Gud säger, Kristus skall lyse. Boh hovorí, Kristus sa ti zaskvie. Där ikke någon om eller men. To nie je, že možno alebo snáď. Ikke någon möjligens eller kanske. A nie je to, že možno alebo nejaká možnosť. Kristus skall. Kristus sa zaskvie. To ska vara ditt personlig. Budem osobný. Selom det är vanskligt. Aj keď je to ťažké. Det är flera månader sedan jag fick vite detta tema. Pred niekoľkými mesiacmi mi dali túto tému. Ja ich grunna på det och tänkte på det och jag läste. A ja som si čítal, rozmýšľal nad tým, premýšľal. Jag följde ju mer jag läste och tänkte ju mindre visste jag. A ja som sa cítil, že čím viac čítam a rozmýšľam nad tým, tým menej viem. Men så för väl en uke siden. Ale pred viac než týždňom. Så satt jag på mitt arbetsrum. Tak som sedel v mojej pracovni. Och efter halvannat dygn var präkningen färdig. A po 1,5 dní som mal hotovú túto zvesť. Och jag tänkte, oh, det var gott. A rozmýšľal som, ach, konečne to mám zase. Det var det inte länge. A 1,5 to nie je dlho. För när jag gick till ro för natten. A išiel som spať. Så sa Gud, det där är icke budskap. A Boh mi povedal, to čo si si pripravil, to nie je tá zvesť. Det är teologiskt föredrag. To je teologická prednáška. Det är något du har snickrat samman på 1,5 dygn. Det är något som du pospajal spolu za 1,5 dygn. Och så lovde jag Gud att bränna förberedelsen. A ja som slúbil Bohu, že spálim to všetko. Och så sa jag, nu må du röra vid mitt hjärta och ge mig ett budskap. A tak som povedal, tak sa dotkni mojho srdca a daj mi správu, daj mi zväzť. Och jag har förväntat mig en härlig upplevelse. A čakal som, že príde nejaký úžasný zážitok. Jag har förväntat mig inspiration. Čakal som inšpiráciu. Men istället kom en massa stygga tankar. A namiesto toho prišlo veľa zlých myšlienok. Som en kristen ikke engang ska tänka. Ktoré by si ani kresťan nemal myslieť. Och jag sov lite på natten. A málo som spal v noci. Och på morgonen när jag vaknade följde jag mig som det mest förtapte människan. A ráno, keď som sa zobudil, som sa cítil ako ten najzatratenejší človek. Det var bara mörker. Iba tma. Kunne en man som jag ha Guds ånd? Človek ako ja môže mať Božieho ducha? Som hade det slik? Kto takto sa má, ako ja teraz? Och jag sa, Gud, jag kan da ikke preke for andre. A ja hovorím, Bože, ako ja mám kázať iným? Jag sa, Gud, det är så mörkt här inne. Veď je tak tma vo mne. Och det var det som Gud sa, ja, det är ingen annan utväg än att du må la Kristus lyse för dig. A vtedy, ako keby povedal Boh, tak potom tu už nie je žiadna cesta, iba tá, že ti bude svietiť Kristus. To je kľúso. A vtedy sa rozsvietil. Här är det mörke. Tu je tma. Där är det ljus. Tam je svetlo. Och när jag lar Kristus lyse för mig så blir det ljus här inne och. A keď ja dovolím, aby sa zaskvel Kristus, tak svetlo prechádza sem. Stop, ta din säng och gå hem. Vstaň, zober svoju posteľ a choď domov. Kristus ska lyse för dig. Zaskvie sa ti Kristus. Du ser det, och tro, det är icke ett val mellan forskjelliga meningar eller läresättningar. Viete, veriť, to nie je, že si volíme medzi nejakými učeniami, poučkami. Eller påstander eller doktriner. Alebo tvrdeniami a doktrínami. Men det är ett val mellan två forskjelliga livsmöjligheter. Ale to je to, že si volíme medzi dvoma úplne odlišnými možnosťami života. Det är inte ett födelsemässigt eller teoretiskt val. A to nie je nejaký teoretický alebo taký citový výber, ktorý robíme. Men ett ganska praktiskt val. Ale praktický výber. Akurat som jeden förtapte son. Tak ako ten stratený syn. Det kom till ett punkt där han sa, ja vill stå upp och gå till min far. Prišiel bod, kedy musel povedať, vstanem a pôjdem k otcovi. I Efesebrevet 2 så talas om att vara död i överträdelser. Efeským 2 rozpráva o tom, že sme boli mŕtvi v našich prestúpeniach. To je strašný súd, ktorý Boh hovorí nad našou padnutou prirodzenosťou. Naša padnutá prirodzenosť nenávidí Boha a miluje hriech. Rómerbrevet 8 säger att ködets attro är fiendskap mot Gud. Rímským 8 hovorí, že telesnosť je nepriateľstvo voči Bohu. Vårt kjöd kan icke vara Gud till behag. Že telo a Boh nejdu dokopy.
som menneskets egen vei til Gud, den fører ikke fram. Takže cesta človeka smerom k Bohu, tá nie je vpred. Guds ord sier at vi ble tomme i våre tanker. Božie slovo hovorí, že sme boli prázdni v našich myšlienkach. A så kommer Efesebrevet 5 med sitt väldiga löfte. A potom prichádza Efeským 5 so svojím krásnym zasľúbením. At hvis vi er villige å la Gud vekke oss opp. Že keď sme ochotní a dovolíme Bohu, aby nás prebudil, so skal Kristus lyse for oss. Tak Kristus sa nám zaskvie. Stå opp fra det døde og la Kristus lyse. Vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Du ser, når Kristus kaller oss. Keď Kristus nás volá. Fra syndens dødssøvn. Zo spánku v hriechu. So tilbyr han også befrielse. Ponúka nám aj oslobodenie. Du ser, det er han som ropte Lazarus ut av graven. Veď je to on, kto kričal, Lazar, poď von z hrobu. Det er så mektig som det står i Johannes evangeliet. Je to také silné, to, čo je napísané v evangeliu Jánovom. Jesus roper Lazarus. Ježiš kričí, Lazar. Jeg har lyst til å si, sorry, han er død. Ja by som mu chcel povedať, prepáč, on je mŕtvý. Det er litt sent å kalle på ham nå. Už je neskoro na neho volať. Men Jesus sier Lazarus. Ale Ježiš hovorí Lazar. Og så står det i Johannes evangeliet. A v evangeliu je napísané. Da kom den døde ut. A vtedy vyšiel ten mŕtvý von. Men den døde må velge å gå ut. Ten mŕtvý si musí vyvoliť, že pôjde von. Jesus tvinger ingen. Ježiš nikoho nenutí. Han er her for å vekke deg i kveld. Je tu, aby nás prebudzal dnes večer. Men opprøde er ditt valg. Ale to, že vyjdeš, je tvoja voľba. Vi skal følge han som er livet. My budeme nasledovať jeho, kto je život. Lik den lame, så må du aldri prøve å reise deg i egen kraft. Podobne ako ten porazený, nepomáha, že sa budeš pokúšať postaviť vlastnou silou. Det vil bare føre til trøtthet, nederlag og skuffelse. To ťa privedie len k tomu, že budeš viac unavený, že budeš frustrovaný a sklamaný. Må du få nåde å se bort fra deg selv. Maj milosť pozerať mimo seba. Og feste blikken på han som kan reise deg opp. A uprieť svoj zrak na neho, kto môže pozdvihnúť. La Gud løfte din blikk over jordens grus. Dovol Bohu, aby zdvihol tvoj zrak ponad prach zeme. Og løfte blikken over alle dine, hva skal jeg si, personlige skrøpeligheter. A zdvihol tvoj zrak ponad všetky tvoje osobné nedostatočnosti. Over alle dine personlige begrensninger. Ponad všetky tvoje osobné ohraničenia. Og opp til ham, for hvilken ingenting er umulig. Až hore k nemu, pre koho nič nie je nemožné. Jesu grav er tom. Ježišov hrob je prázdny. Han har beseiret døden. On zvíťazil nad smrťou. Men det står om noen damer som var på vei ut til graven. A je napísané o tých ženách, ktoré idú k hrobu. Men når man tjener en død Jesus, så blir det fort depresjon. A keď si myslíte, že Ježiš je mŕtvý, tak vtedy je to pre vás depresívne. Vem skal rulle vekk stenen? Kto nám otlačí kamen? Men Gud hadde aldri kalt dem i stenflyttingsbransjen. Ale Boh ich nepovolal k tomu, aby odvalili kamen. Vi må slutte å konsentrere oss om alt det der Gud aldri har bedt oss gjøre. Musíme skončiť s tým, že sa koncentrujeme na veci, do ktorých nás Boh nepovolal. For når de løfte blikket så de at stenen var rullet vekk. Keď zdvihli zrak, videli, že kamen je preč. Og her går mine tanker til den fantastiske amerikanske sangen. A ja idem teraz tu s myšlenkami ku jednej americkej piesni. He still rolls the stone away. A on odvalil ten kamen preč. He still changes the heart that pray. On ešte stále dáva tie kamene preč, on ešte stále he still changes the heart. On ešte stále mení srdcia ten deň. If you're bound by sin's prison. Ak ty si uväznený v hriechu. You don't have to stay. Nemusíš tam zostať. He still rolls the stone away. Pretože on ešte stále dokáže odvaliť ten kamen. They mean good.
Toto je môj Boh. To je din Gud. To je tvoj Boh. Följ han. Nasleduj ho. Du ser, historien och livet är inte som en ring. Viete, historia, život, to nie je ako kruh. To je som att allt jämtar sig hela tiden. To nie je tak, že všetko sa opakuje dookola. Du ser, historien har en begynnelse och en ende. História má začiatok a koniec. I begynnelsen skapte Gud himmel och jord. Na začiatku stvoril Boh nebo a zem. A na konci je to, že on príde pre svoju nevestu. Takže bez ohľadu na to, akú máš minulosť, cez čo si musel prejsť, prežiť, nikdy nesmieš veriť Satanovej lži. När han säger att denna fortid också kommer till att prägla din framtid alltid. Keď on hovorí, že tvoja minulosť bude označovať to, aký budeš v budúcnosti. Hoci ako veľa zlého by sa nachádzalo v tvojej minulosti. Alebo hoci koľko veľa temnoty a ťažkosti by si zažíval dnes. A čokoľvek by ťa nabádalo v tejto chvíli, so kan du i krafta Jesu Kristi försoningsdöd, tak môžeš v moci Kristovej smrti få absolut alle dine synder tillgitt här och nu. Môžeš dostať úplne všetky tvoje hriechy odpustené. Du må aldrig glemma att Jesus älskar dig. Nikdy nezabudni na to, že Ježiš ťa miluje. Att han både kan och vill gripa in. Že on môže a aj chce zasiahnuť. Och förlösa dig från din fortid. Oslobodiť ťa od tvojej minulosti. Stop fra de döde och Kristus ska lyse för dig. Vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Vilken Jesus? Aký Ježiš? Han som sier slik i Lukas 4, vers 18 och 19. On, ktorý hovorí v Lukášovi 4, 18, 19. Duch Pánov nado mnou, lebo pomazal ma zvestovať chudobným evanjelium, uzdravovať skrúšených srdcom, poslal ma hlásať zajatým prepustenie a slepým navrátenie zraku, utláčaným oslobodenie a zvestovať vzácny rok Pánov. Od je ham, du ska lytte til. Jeho počúvaj. Lytte ham och la Kristus få lyse för dig. Počúvaj a zaskvie sa ti. Jesus säger inte bara att det är en möjlighet. Ježiš nehovorí len to, že toto je možnosť. Men han säger det är en verklighet han tillbyr dig nu. Ale on hovorí, že to je skutočnosť, ktorú ti ponúka. Hvis du vill ha Jesus vara herre i ditt liv. Keď necháš Ježiša, aby bol pánom tvojho života. Ska denne kväll få bli en vändepunkt i ditt liv. Nech je tento večer bodom obrátenia v tvojom živote. En ny start. Novým štartom. Bare bekjenn. Len vyznaj. Jeg er død og oppstanden med Kristus. Ja som mrtvý a zároveň vzkriesený v Kristovi. Til samme tid så er varken min tro eller mitt nye sinn på noen måte fullkomment. Zároveň nemôžem povedať, že moja viera alebo môj život je dokonalý. Och selv om Kristus virkelig lyser for meg. A aj keď Kristus naozaj sa mi skvie a žiari mi. Så jeg ikke bare ånd, jeg er også kjød. Ja nie som len duch, ja som tiež telo. Men jeg har valgt å stå opp og la Kristus lyse for meg. Ale vyvolil som si vstať, aby mi skvel žiaril Kristus. Og dette nye. A táto nová vec. Troens nye liv. Ten nový život viery. Dette å leve i troens atmosfære. To žiť v atmosfére viery. Der er det tross alt det åndelige liv som skal bestemme over meg. Ten duchovný život bude rozhodovať o mne. Men jeg er ikke så død for loven at den aldri angriper meg. Ale ja som nedokázal zomrieť tak zákonu, že by nikdy na mňa neutočil. Jeg er ikke så død for verden og synden at den aldri frister meg. A neumrel som tak svetu, že by ma niekedy nepokúšal. For det kan skje.
To sa deje. Synden kan frista. Hriech nás môže pokúšať. Den kan overrumple mig. Môže ma udupať. Ändå fäller mig. Zložiť ma. Men jag väljer att icke förbli liggande. Ale ja si volím, že nezostanem ležať. För jag har mitt i all min brist och skröplighet. Pretože uprostred mojej zlomenosti a nedokonalosti igen och igen lyttet till hans röst. Ja opäť a opäť a opäť a opäť počujem jeho hlas. Stå upp och Kristus ska lyse för dig. Vstaň a zaspie sa ti Kristus. Ja må alltid stå upp igen. Ja musím vždycky vstať na novo. Och begynna på ny. A začať oznova. En helig man eller kvinna. Svätý muž alebo žena. Är en person. Je človek, som har blivit upprejst en gang mer än han har fallt. Ktorý vstal o jedenkrát viac ako padol. Luther säger att en kristen är icke ett människa som icke har någon synd. Luther hovorí, že kresťan to nie je človek, ktorého v živote nie je hriech. Men ett människa som ingen synd blir tillregnet. Ale je to človek, ktorému žiadny hriech nie je počítaný. Ja vet, vad det är att vara bundet. Ja viem, čo to je byť poviazaný. Men jag vet också vad det är att bli satt fri. A viem aj, čo je to byť oslobodený. Det har jag inte lärt på bibliotek eller någon fakultet. A toto som sa nenaučil v knižnici alebo na nejakej fakulte. Men i samfunnet med han. Ale v spoločenstve s ním. Som säger, stå upp och jag ska lyse för dig. Ktorý hovorí, vstaň a ja ti budem žiariť. Så vokn upp du som sover. Tak vstaň, ty, ktorý spíš. Stå upp fra de döde. Vstaň z mŕtvych. Våga ta ett steg i tro i kväll. Odváž sa spraviť krok viery dnes večer. För någon kanske till omvändelse. Možno pre niekoho k obráteniu sa. För någon till förnyelse. Pre niekoho k obnoveniu sa. För någon kanske till att på ny invie sig. Ty Jesus helt och fullt. Možno pre niekoho, že si povie, že na novo chcem Ježiša nasledovať naplno. So ska vi synge samme strax. A za chvíľ budeme spolu spievať. Och du som på en särlig måte føler att du vill stå upp för Jesus. A ty, ktorý tak prežívaš, že chceš vstať pre Krista. Det är inte nödvändigt, men du kan ha den möjligheten. Nie je to nutné, ale ak chceš. Att rejse dig när vi synger denne sangen. Keď budeme spievať, kľudne sa postav. Som bekjenner, že ja, Jesus, ja vil stå opp for deg. Ako tvoje vyznanie, že ja mám Krista, ja chcem, aby mi svietil. I have decided to follow Jesus. Rozhodol som sa nasledovať Ježiša. No turning back. Niet cesty späť. No turning back. Niet cesty späť. Amen. Amen. Herre, skriv ditt ord in i vårt hjärta. Pane, zapíš svoje slova do môjho srdca. Så vi inte lever i en falsk tröst. Aby to nebol len nejaká falošná nádej. Herre, vi vill stå upp i kväll. Páne, my chceme vstať dnes večer. Och låt dig få lyse för oss. A dovoliť tebe, aby si žiaril. Amen. Amen. Ježiš za mnou, a
Ja by som chcel vlastne nás všetkých vyzvať k tomu, aby aj tie slová, ktoré sme dneska počuli, či už teraz večer, alebo dnes do obedu, alebo po obede na semináru, ak ste boli oslovení, ak ste vnímali, že Pán Boh vám prehováral, tak to nenechajte len tak. Modlite sa, rozmýšľajte nad tým, čo vám Pán Boh chcel povedať. Možno vás naozaj vyzval k tomu, aby ste za ním kráčali, ešte nikdy v živote ste to neskúsili. Tak môžete sa modliť, môžete, ak máte ku niekomu dôveru tu na, môžete ísť za ním a modliť sa spoločne, alebo sa len rozprávať. Myslím, že k dispozícii budú viacerí ľudia, s ktorými sa kľudne môžete rozprávať, aj za kurtom, kedy ste chceli ísť kľudne. Ale využite ten čas, ktorý máte, ktorý máme tu na, a nenechajte to, keď k vám Pán Boh hovorí, ale nenechajte to len tak odísť do zabudnutia, ale s tým Božým hlasom odpovedajte. Tak Kurt hovoril, Pán Ježiš zavolal Lazara, ale Lazar musel vyzval. Tak aj my sa nechajme, keď sme boli oslovení, tak vystupujme, vstaňme z tých mŕtvych, nech nám zažiari Kristus. Teraz by som vám chcel povedať niekoľko oznamov, hlavne čo sa zajtrajška týka. Je jedna zmena, veľmi dôležitá zmena v programe. V programe máme napísané, že je ranné stíšenie a potom sú bohoslužby o 10. To nie je pravda, ten program, tam je to zle napísané. Zajtra budú bohoslužby v evangelickom kostole o 9. hodine ráno. To znamená, že to ranné stíšenie nebude a stretneme sa na poraniekách, hneď ideme na služby Božie o 9. hodine do evangelického kostola. Ten kostol je vzdialený odtiaľto zhruba nejakých 800 metrov. A ktorí ste tam boli dnes už na seminár, tak viete, ako sa tam dostať. Ktorý nie je to nič zložité, ide sa vlastne stále rovno po okružnej.
Ak by ste mali problém tam trafiť, tak skúste nasledovať ráno DAO alebo sa spýtajte tých, ktorí tam už boli. Čo sa hotela týka, máme sa odhlásiť do 10. hodiny, čiže to už Slavo spomínal a ja to zopakujem. Najlepšie asi bude hneď vlastne po ranejkách sa zbaliť, aby sme na služby Božie vlastne už išli zbalení, aby sme nenechali svoje veci vlastne v izbách, aby sme to do tej 10. stihli. Tí, ktorí máte auta, tak skúste pomôcť ľuďom, ktorí auta nemajú. Ak by ste videli, že niekto potrebuje pomoc, tak buďte iniciatívni, sami sa navrhnite. Čo sa obeda týka, tak ten bude v gymnáziu rovno oproti evangelickému kostolu. Takže to vlastne budete vidieť, kde to je hneď ako vlastne po bohoslužbách sa tam ľahko dá dostať. Takže ešte raz opakujem, zajtra bohoslužby nie o 10. ako je v programe, ale o 9. hodine ráno v evangelickom kostole. A teraz vlastne bude takých 15 minút zhruba prestávka a po tej prestávke vlastne sme pozvaní na to soáre, ktoré sme spomínali v úvode, Maruška Kožlejová a vlastne kolektív jej spoluautoriek bude predstavovať knihu vo vitríne. Takže požehnaný večer ešte. Lebo tu to je všetko.